Na vysokú školu som nastúpil v 1981 roku ako študent strojníckej fakulty Vysokej školy technickej v Košiciach. V 81. roku, to bolo v 82. roku, som zachytil možnosť byť pri zakladaní folklórneho súboru. Vtedy to nebol folklórny súbor, vtedy to skôr bol tako vysokoškolský estrádny súbor. Pri tomto zrode bola prvá generácia, ktorá vlastne začínala, kde sme v posluchárniach na vysokej škole si vždycky večer odpratali stoličky, prišli tam, poumývali podlahu a začali tancovať. To boli prvé začiatky v 82. roku. Ja teda by som rád povedal, ako to všetko začalo, ako súbor, terajší súbor Jahodná vznikol. Veľmi ma teší, keď som tu prišiel teraz na toto podujatie, na prípravu toho terajšieho 40. výročia, že to teda prežilo túto dobu. Ja si teda spomínam úplne od začiatku, ako to vzniklo, ako to začalo. Ja som do súboru prišiel v roku 1983, a to tak, že vtedajší pán rektor, vtedy to nebola univerzita, ale Vysoká škola technická, Pažák, mal záujem, aby sa rozvíjala aj tá vedľajšia činnosť študentov a v tom čase už fungoval na škole fungovalo veľmi silné teleso a to je spevácky zbor Collegium Technicum. Vtedy tam bolo veľa nadšencov a to boli vlastne študenti Vysokej školy technickej. Postupne to prerástlo do silnejšej vlny, kedy mladí ľudia zistili, že môžu prísť, ale ten súbor ako taký Jahodná sa vykreoval až neskôr. Predtým zazneli rôzne názory, ako sa budeme volať, ako budeme fungovať. Nuž ale prvé začiatky sa podľa môjho vedomia takto začínali. Trošku neskôr, asi o rok, prišiel Martin do súboru a začali vlastne sa stavať niektoré tance od pána Hvižďáka zo Zemplínu, od Jozefa Bakšaja, od Bazovskej, od Bačinského. Bola to tzv. Silná trojka, Bazovský, Bačinský a Bakšaj. Keď už sme sa tak trošku zabehli, hej, tak čo s voľným časom? Hej, buď budeme chodiť do kina, futbal hrať a tak ďalej, ale mal som tiež tie korene súborové, takže som zistil teda, že aj pri vysokej škole existuje nejaká tá folklórna skupina. Pridal som sa k ním, v tvorbe kamarátstva, išlo nám to veľmi dobre, keď boli to také podmienky trošku zvláštne, ťažšie, ale o to bolo krajšie. Boli rôzne nápady, rôzne návrhy, ale nakoniec bol prijatý návrh vtedajšej pani zaslúžilej umelkyne Melánky Nemcovej, aby súbor dostal meno Jahodná. Vychádzalo sa z toho, že ten názov tak celkom pekne ľubozvučne znie a ide to vlastne v takej línii tých známych súborov Čarnica, Lúčnica. Takže takto dostal súbor meno Jahodná podľa kopcov, ktoré každý Košičan dobre pozná.
my sme prišli dosť tak náhodou, lebo mňa viac spolužiakov z vysokej školy prehováralo, predtým som tancovala, ale som sa nejak nevrátila k tomu druhu tancu, nie, folklór to bol, že nech prídem vyskúšať na tréning, tak som prišla, som sa rozhodla teda, že budem ďalej nejak skúšať aj ten folklórny tanec, či sa mi podarí do toho dostať. No a mali sme vlastne po asi mojom druhom tréningu rande s Braňom, vtedy sme začínali spolu chodiť. No a tak sa mu to zapáčilo, pretože videl vlastne No, čapáše. ja by som to uvedol na pravú mieru. Ja som bol od detstva prehováraný k tomu, aby som u nás v dedine začal tancovať ľudové tance, vtedy ma to nejak nenadchlo, ale stále som sa pohrával s tú myšlienku, že bolo by to pekné začať tancovať, tak vtedy som si povedal, že keď nie teraz, tak už nikdy. Takže som išiel pozrieť na ten druhý tréning a keď som tam videl chlapcov, jak tam čapašujú, ten rytmus, tak som si povedal, že toto musím skúsiť. No a nejaký rok som stal v kúte, Lucia tým, že predtým tancovala, tak ona išla hneď po mesiaci na javisko. A ja po tom roku skúšania v kúte, tak po roku sa mi podarilo. No vedúci sa vlastne tešil, že má hneď celý pár, lebo vždy s chlapcami je problém, takže tak sme nejak začali, ale myslím si, že Jahodnej vďačíme za to, možno, že sme aj doteraz spolu. No, je to možné, je to možné. Že sme si našli hneď taký prvý spoločný záujem, aj spoločné zážitky. Tak občas si hovoríme, že možno toto nás nejak udržalo pokope. A v podstate doteraz nám folklór zostal, takže už teraz, keď deti odrastli, tak či tak sa späť vraciame k folklóru. Tak do súboru som sa dostala z detského súboru Jahodniček, kde nás vzala Gabika Zezulková. A potom sme prirodzene pokračovali do folklórneho súboru Jahodná. Chodila som na Technickú univerzitu a keďže súbor pôsobil pod technikou, tak som ďalej tancovala. K tancu som sa dostala, ani neviem, tak prirodzene. Najprv som tancovala nejaké moderné tance, scenické, ale vždy ma nejak lákal aj folklór. A tak som potom skúsila ten folklórny súbor. Do Jahodnej som prišiel v 2009 roku. A to tak, že vtedajší vedúci sa stretol v práci s mojím otcom a nejako pokecali, no a zistil, že momentálne nepôsobím v žiadnom súbore, tak hovorí, a prečo neprídeš do Jahodnej, veď chlapcov stále treba. No tak som sa tam zjavil. To bol august 2009. Ja som sa do Jahodnej dostala úplne náhodne tým, že skončil nejaký iný košický súbor a hľadala som, čo ďalšie by som robila, kde by som chodila tancovať. A jeden kamarát mi v podstate povedal o tom, že existuje nejaký súbor pri Technickej univerzite, takže či to nechcem skúsiť. Tak som prišla. Pamätám si na to, že Ivan hneď v podstate, keď som sa opýtala, že či môžem prísť sa pozrieť, a on, že čo pozrieť, rovno sa prezleč, choď na sálu a uvidíme, čo z teba. Takže to bolo také autentické privítanie jeho. Ja som prišiel, keď som nastúpil na Technickú univerzitu, na školu. A vtedy sme sa vlastne s bratrancom rozhodli, že sa chceme naučiť tancovať. Tak takto sme prišli do Jahodnej ako dvaja úplní limanti. Nič sme nevedeli sme ani krok a vtedy sa tancoval church dokonca, ten, ktorý budeme tancovať aj na premiére a to bolo veľmi náročné sa to vtedy naučiť. Čiže keď som prišiel na vysokú školu a ostal som tam vlastne celú výšku, celých 5 rokov. A doteraz sa ten church nenaučil? Doteraz ho viem veľmi dobre, by som oponoval. Vyšla ja na skalu zcela jaše zabiť, ale mi žaľ bolo frajíra ochábiť, ale mi žaľ bolo frajíra ochábiť. Hej, mala ja frajíra i zcela nového, ale mi žaľ bolo i starodávneho. V podstate tie priateľstvá vydržali podnes. My dva sme toho živým dôkazom, lebo stále v podstate z každej dovolenky mu posielam pohľadnice. Aj naopak. Aj naopak. Stále si dačo donesieme nejaké magnetky, sme v kontakte. Takisto v podstate aj na svadby sa voláme celá partia, takže že je to naozaj priateľstva na celý život tu vznikli. Už teraz asi nie tak aktívne, lebo sme rozlezení kade tade a nielen po Slovensku, ale už aj po svete. Ale stále si píšeme a sme v kontakte.
Tak a v podstate teraz, keď prišiel Jožko s tým nápadom, že nás spojiť všetkých dohromady, tak na začiatku to bolo také, že wow, super, ideme do toho, mne to je jedno, že ako budem to stíhať všetko, ale proste každý bol taký nadšený z toho, že ideme do toho. A v Jahodnej vznikli veľmi silné priateľstvá, ktoré doteraz mám v živote. Či sú to dievčatá, už teraz máme deti, ale naďalej sa stretávame a udržujeme kontakt. Takisto manžela som si našla vo folklórnom súbore Jahodná. Veľa kamarátov, naozaj silné púta a silné priateľstva na celý život. Vzťahy v súbore sú aspoň pre mňa ako druhá rodina, lebo s tými ľuďmi človek trávi enormne veľa času a pri rôznych aktivitách vidí sa v rôznych situáciách a spoznáva sa, ja neviem, zažije spolu také veci, čo inde nezažiješ. Je to zmiešaný kolektív, aj vekovo, aj muži, ženy, aj rôzne povolania, čiže je to celkom taká zmes pestrá, ktorá ťa učí aj dosť dobre vlastne vychádzať s ľuďmi, lebo musíš nejakým spôsobom. Čiže tie vzťahy sú tu rôzne, od kamarátskych cez samozrejme nejaké lásky tu vznikajú, aj zanikajú. Kopec ľudí si to našlo manželov, manželky, partnerov, partnerky. Máme už aj niekoľko detí, ktoré vlastne vznikli jahodňarské. Takže je toho všeho chuť. Ja si špeciálne si pamätám na jedno, to bolo v Mexiku, kde sme išli vystupovať na také trhy alebo niečo také to bolo a tam bol jeden obrovský stan a ja som vtedy vyšiel na to pódium a mi to prišlo, že tí ľudia nikde nekončia, že proste nevidím koniec z publiku. A toto bolo dosť taký zážitok, že vlastne prídeš na ten mexický, dá sa povedať, vidiek a tam obrovský aplaus, strašne sa z toho tešili, že sme tam boli a toto bolo také, vo Slovene bolo cítiť z toho publika, z toho, ako oni sú nadšení z toho, že sa môžu pozerať na nás, ale nie len nás, lebo tam boli samozrejme aj iné súbory, ale veľmi boli takí dobroprajní, žičliví, vďační. Toto je jedno z vystúpení, ktoré sú pre mňa, ktoré majú takú spomienku, mám na nich. Keď sme tam boli na prelome októbra, novembra, to je vlastne, tiež tam majú ten sviatok všetkých svätých, respektíve tam sa to volá nejako Fiesta da Muerte alebo nejako takto. No a u nich je taký zvyk, že vlastne vyložia nejaké ovocie na tanier, ako také obetné dary, alebo čo to je. No a mali sme tam taký spoločný večer, všetky súbory, čo sme boli v tom Mexiku a bola tam taká zábava, hrala tam hudba, sme sa učili my Ekvádorčanov karičku, oni nás nejaké svoje tance. No a popri tom sa jedli tieto všetky ovocia, ktoré sme nevedeli o tom, že sú obetné dary. A až tak v strede večera naraz prišiel ten organizátor, že nejedzte to, lebo to je posvetené ovocie pre zomrelých, že to sa nesmie jesť.
No lenže už tam ostal možno jeden banán z celej misy. Takže trošku fopa, ale potom pochopili, že my to nepoznáme, tak OK. Ale bolo to veľmi pekné, vtipné. Najkrajšie spomienky, asi folklórny festival v Ostrave, v Portugalsku, v Porte, kde sme bývali v kasárniach miestnych a videli sme aj centrum mesta, videli sme rôzne iné súbory z celého sveta, zažili sme mesto, mestský život a takisto nám varili miestni, čiže mali sme večere v komunite miestnej, čiže taký veľmi príjemný okruh ľudí sa o nás staral, takže asi to. Ja možno, neviem, či najkrajšia, veľa je veľmi pekných spomienok, ale taká najintenzívnejšia spomienka je ako v podstate na poslednom tréningu pred premiérou v 2015. Som zle dopadla z dvíhačky a zlomila som si nohu a tento tu ma viezol na vozíku v nemocnici na pohotovosti. Čiže to bola taká veľmi intenzívna spomienka, taká mesačná, sadrová. Hej, tých spomienok bolo veľa, ale čo pre mňa boli také najintenzívnejšie, tak to boli Košické folklórne dni každý rok. Vlastne to bolo niekedy takto v jesennom období a vtedy sme tancovali v štátnom divadle v Košiciach a to je nádherný priestor, čiže toto si ja pamätám asi najviac. A ešte potom zájazd v Mexiku, tam si bol aj ty, takže to ešte bolo také, že to sa mi zapísalo. Tak ja doteraz mám v sebe taký hlboký zážitok v podstate toho pocitu, lebo dovtedy som to nepoznal, keď človek stojí na javisku a odrazu mu začne tlieskať dav ľudí. To je tak silný zážitok, že ozaj to pozná len niekto, kto to zažil. Buď nejakí hudobníci, tanečníci, proste je to sila. No a radi spomíname asi na všetky zájazdy, pretože vždy sme sa tam stretli aj s rôznymi exotickými kultúrami, ktoré inak by sme nemali šancu vidieť. Aj trebárs Ghana, Mexiko, Čad. Že človek ani netušil, kde taká krajina sa často nachádza. Takže veľmi radi na to spomíname. Máme aj nejaké fotografie, čiže občas sa k ním vraciame. No a ja napríklad tým, že sme sa vrátili do Belgicka po 4 rokoch, čiže sme tam boli na zájazde dvakrát. Dvakrát na tom istom festivale. Na tom istom festivale, bývali sme v rodinách a my sme mali to šťastie, že sme bývali v tej istej rodine, takže ešte aj takýmto spôsobom sme si ako keby vytvorili také medzinárodné vzťahy trošku. Tak radi spomíname aj po tejto stránke na festivali.
jedna vec je disciplína. Tam Ivo mal takú teóriu, že pokiaľ človek nerobí to, čo má, tak povedzme dal ho drepovať 20 drepov, 20 klikov a hneď na to robiť to isté, čo bolo predtým. Takže povedzme, keď sme robili nejaké tieto dvojkročky alebo nejaké skoky, tak ruky museli sa držať hore a pokiaľ človeku po tých 5-10 minútach ruky padali dole, tak povedal, dobre, nevadí, daj si 20 klikov a pokračuješ, čo bolo predtým. Takže disciplína, vytrvalosť a ešte jednu vec som chcel spovedať, že áno, že pokiaľ človek niekedy sníva o niečom, ale sa do toho nikdy nepustí, tak nevie, či to dokáže v živote. Takže aj to bol môj sen, ako som spomínal v detstve, skúsiť začať tancovať, tie ľudové tance, ale pokiaľ by som to vtedy na tej vysokej škole neskúsil, tak doteraz by som nevedel, že sa to dá, že je to možné. A všetko sa to dá vlastne len tým tvrdým tréningom. Naučili ma tancovať, akože mojou ambíciou nikdy nebolo ísť nejak na javisko a proste takýmto spôsobom sa nejak extrovertne nejak vyjadrovať. A teraz je presný opak. Ale ja som sa len chcel naučiť tancovať. Mojou ambíciou sa bolo naučiť tancovať, čiže mne bolo jedno, že či pôjdem vystupovať alebo nepôjdem vystupovať a to mi ostalo dodnes. Dodnes si tancujem už len sám, ale je tak dobre. Organizácia času. Proste doteraz mi ide do hlavy, ako sme zvládli 3-krát do týždňa chodiť na tie tréningy. Od 6:30, 7:00 do 10:00, 11:00 sme boli na sále, potom ešte domov učiť sa veľakrát na skúšky. Málo sme spali, ale zvládali sme to, čiže toto určite. A tiež komunikácia s ľuďmi, s nevestami, keď sme chystali čepčenia, dávali kroje nevestám. A celkovo medziľudské vzťahy, lebo ten súbor je, tam veľa sa toho rieši a myslím, že toto mi tiež veľa dalo. Možno aj takéto prekonávanie hanby, v podstate vyrovnávanie sa so stresom, s tým, že čo sa stane, keď sa pomýlim, proste svet sa nezbúri, len musím to nejako zamaskovať. Čiže aj umenie improvizácie by som povedala. Fú, no toho je celkom dosť. Pretože v takom súbore jednak sa naučíš tancovať, samozrejme. To znamená, kdekoľvek už človek príde aj v akomkoľvek veku na nejakú zábavu, svadbu, neviem čo, už proste sa dokáže hýbať, nie je len také drevo, že je strnulý, ale toto by som dal až na takú druhú koľaj, na takú prvú by som povedal, že je to naozaj sa človek naučí vychádzať s ľuďmi, komunikovať, robiť kompromisy, taktiež dá toho do života veľa, čo sa týka tých vzťahov, pretože sa premelie obrovské množstvo ľudí cez ten súbor a s každým máš nejaký vzťah a je to dobré v tom, že si vieš možno pomôcť aj mimo súborových veciach, možno v nejakých osobných, má sa s kým stále porozprávať, je to, no fakt je to taká druhá rodina, hej. A pre mnohých je to možno aj prvá, takže áno, ja určite dávam na prvé miesto ľudí, bez debaty, lebo oni tvoria ten súbor a oni tvoria tú komunitu, ani nie súbor, tú komunitu tých kamarátov a všetkého. Čiže pre mňa najväčšia hodnota sú tí ľudia, jednoznačne. Tradície folklóru, to sú dejiny slovenského národa. A na tom to bolo to krásne, že na tej Vysokej škole technickej sa zišli mladí ľudia nielen z východného Slovenska, ale z celého Slovenska. Čiže bola tam pečať folklóru z rôznych častí Slovenska a napriek tomu sme sa vedeli zjednotiť a podávať krásne výkony. To, čo mladí ľudia zažívajú v súbore, to nie je len o tom vyjadrení tanca, to je o živote. To je o disciplíne, to je o vzájomnej úcte. Prišiel mladý človek do súboru, keď prišiel s novou pesničkou, ktorú nikto nepoznal a vedel ju zaspievať, to bol pán tanečník. To bolo takým motivačným činiteľom, pre ktorých mnohí do toho súboru prichádzali. Ma to veľmi, veľmi pozitívne naladilo a začínajú sa mi v hlave víriť myšlienky, čo s tým, ako s tým naložiť, s tou energiou a s tým množstvom ľudí, ktorí aj napriek tomu, že sa rozišli, každý má svoje zamestnanie, tak s chuťou a záujmom prišli
a vlastne cvičili na prípravu tohto nového programu. Uvidíme. Možno, že z toho niečo do budúcna vzíde nejaký nápad. Ak není začiatok, tak nie je ani koniec. Tak, kde musí byť začiatok. A ten koniec, verím tomu, že dlho nepríde, pretože vždycky pre každého, a vidieť to dneska tu na Jahodnej, to pokračovanie, a to je na tomto krásne. Toto 40. výročie, ktoré teraz sa deje a ktoré združilo prvýkrát v histórii všetkých jahodňárov dokopy, je to jedna úžasná akcia, ktorá verím tomu, že neskončí týmto jedným dňom a bude naďalej táto komunita sa takto scelí a bude tá Jahodná pokračovať a fungovať aj ďalšie roky a budeme sa stretávať spolu a zažívať spolu rôzne veci, či už len takéto nejaké stretnutia náhodné, alebo aj s nejakým vyšším zmyslom, s nejakým vystúpením, alebo zájazdom, alebo opekačky, čokoľvek. Proste, aby sme my, jahodňári, spolu fungovali, žili. To by bolo to najlepšie, čo by z toho mohlo vzniknúť. A každopádne chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí priložili ruku k dielu k tomuto výročiu. Keby som to mal menovať, tak skončíme až večer. Čiže to poviem tak všeobecne všetci viete, za čo vám ďakujem, pretože každý obetoval opäť raz kopec toho zo seba a je to úžasné. Takže ďakujem.